Chutě. Dobrá, dobrá, já zbytek schovám do ledničky, ať můžu dát ochutnat aj bráchovi. No, výborně. Bohovo to zahral, že jedl koláč, že? Strašně podarený typek. Strašně se mi páčí ten Kilo, ale on má 13 rokov, hej? A jeho kamarád Gon má tiež 13 rokov. Priznám sa, že si to kupujem hlavne kvôli tomu obalu, lebo sa mi strašne páči. Vážne sú ľudia, ktorí už teraz nemajú už vianočný šalát. Inak tento šalát som robila ja, čo je to. Ja som varila. Ja! Chápete to? Aj som vyprážala tieto rezne, čo tu mám zabalené. Takže no. Chvíľku bude boleť hlava. Vás odtočíme. Väčšina z tých, čo tam žijú, sú moslimovia a strašne ťažko je tam zohnať alkohol. Mm-hmm. To si môj priateľ predtým nezistil a strašne plakal. No. Slap, but can also stroke. Going in the wind as a patty. Paťo, čo si urobil s mojou kamerou? Už som na nej není pekná. Nič nie si pekná. Neviem. Zmenil si to nejako a je to celé prepálené. Až karedé. Čo zase? Smejím sa. Kurva. Ženská bláznivá. Ženská, neutíkejte, nebo vás stýznu. Ženská... Ženská, neutíkejte. Budete mít problém. Neutíkejte, ženská. Mne osobne by proste mi mali odobrať myšku. A nikdy by som nemala používať myšku, lebo ja vždy, keď prekliknem scénu, niečo liknem. Či to je Discord, či to je hocičo, to ja proste, to je moja špecialita. Ale aj v živote to tak mám. Niekedy niekto povie nejaké tajomstvo, tak ja proste si zapamätám to tajomstvo, ale tú informáciu, že ho nemám nikomu hovoriť, tak tá proste, že... Čet, ja som zistila, že ja nelinkujem svoju adresu, lebo ona tam nebola napísaná nejakým spôsobom. Bola? Tak ale na tomto streame to nebolo vidno. Zaujímavé. Dobre, no tak kurva, tak viete, kde bývam, ja viem na to. Lebo tak to baví ma to. Bačka. Smuk. Aha. A. Ty grúč. Čo, Patrik, robíš produktívne na mobilnom telefóne? Čo sa staráš? Práce a materiál. Aha. Vyťahuješ špinu na každého tu v garáže? Mhm. Ale no tak, vajce pukni. OK, toto nebude ono. No dobre, a kde to mám hľadať? Ono to je na auto. Aha, není to na auto, je to na kamere. Čo robíš s tým banklom? Však ale ja som bankl. Viete čo? Asi Ilko. Ilko mi sa najviac podobá Johan, keď som videla túto scénu. Johan, sluší mu to. Iva, sluší mu to. Kto chce kusy Erik z 8, dražba, beží v komentároch. Dobrý deň, junáci, dobrý deň, prajem. Hola. Zdravíčko, nevedel jste předtím Rufuse? Prosím. Rufus, jestli s vámi nebyl na rande náhodou. Takovej zrzavej, ir. A pobožný je? To nevím, jestli je pobožný. No škoda, keby bol, tak mi můžete dať číslo, ale nie, neviděla som ho, junáka. Tak toto bolo, že... Najhorší trailer na hru, aký som v živote videla. Ale prr. Babičko, sluníčko, zdravím vás, sem profesionálny hráč sudoku a mám 4 medaile z MS14 a MS19, jeden z najstarších členov. Nechcete dať sudoku? Ja neviem hrať sudoku! Čo je sudoku? Jak sa hrá sudoku? To sú tie čísla? Yes. Pozdravujem všetkých, čo ma pozdravovali. Zdravím, že budem špecifikovať. Že normálne, že celebrita. Celebrita. A načo ti myška? That you had you would... Babka nebude jazdiť na červenú, to je zlozvyk. A však nikto. Pam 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 pam. Tututum. Do nejdze jako. V Polsku na dedzine stále chodia akože takto na červenú, vieš ako. Nino, tu máš darček. Takže maďarského slimáka. Budapešťa. Máme slimáka, ktorý žil v motore. To je turbočet. Tak sa volá ten slimák, nie? Ešte položíme sem turba. To je macocha, to není majiteľka. To sa nemalo. Dobre, neviem jak ty, ale ja by som navrhoval pánu zo strany. Ja by som navrhoval tam ešte strčiť voľakú desku. No takže hele, vyřešíme to. 100 za tú červenou, jo. Ja vám teď řeknu, co vám nabídnu.
Jo, stovku za červenou, to je ideální. A prosím vás, řídila jste bez řidičáku. To vyřešíme 150, jo? Takže dohromady $250. A nemůžeme to vyrovnat dohovorom. Já jsem naozaj nevěděla, že musím mať vodičák. Samý ty GTAčka hrajou, no to aby se z toho člověk zvencnul. No. Áno, o tom som počula, tie GTAčka, to som počula, akože aj takéto CS-ko, alebo také niečo mladý Bartoš hrával. Počkajte sekundu, lebo zase mi tu vyzváňa, toto tiež kedysi nebolo, stále ma to vyrusuje. Bereš to zajtra odlet. Akože on si podľa mňa myslel, že mi dáva že neodmietnutelnú ponuku. Posral to akurát tým, že mi poslal dve rôzne naraz. Tak ideme do toho Dubaja, však pome, čo tu budeme. Drbali a proste olej do kuchyne. Úplne, že nechutné piťko sme spravili. A každá musela vlastne vypiť tú čašu, aby sa mohla akože, aby sa prepojila akože s nami krvou, hej, že... Proste viete, ako to je v kostole. Tak, a potom sa museli podpísať do takej spoločnej knihy a to bolo všetko. No. Vtedy sa vlastne stali členkami. Ale bolo to super. Bol aj niekto, kto neprešiel. Nie, nie. Ale ako niektorí boli vtipnejší. Použijete stojan na dažniky? To nie je stojan na dažniky. To je stojan na dažniky. No ale tak dobre, prepáč, idem z druhej strany. Dobre, vymyslená? Mhm, cvak, cvak. Vím jedno údolí, vím ja pieknej mlej. Míří sem cesta s přívozem, jde cesta, necesta.